a v tomto prípade Slovenskej republiky. To, že si Európska únia, pokiaľ ide o jej orgány, teda hlavne Európsku komisiu, želá výmenu vlády v Maďarsku, je úplne zrejmé. Po týchto krokoch, ktoré sa teraz dejú, máme oprávnené presvedčenie, že týmito jednostrannými krokmi proti Slovensku má Európska komisia záujem ovplyvniť politickú situáciu na Slovensku. Kto bude vysvetľovať nedostatok ropy? Kto bude vysvetľovať, že benzín a nafta bude stáť 2,5 eura? Kto bude vysvetľovať, ak pôjdu hore ceny potravín, tovarov a služieb? No vláda Roberta Fica. Zodpovedá vláda Roberta Fica za to, že prezident Zelenský jednostranne zastavil plyn, ropu a vyhodil do vzduchu Nord Stream? Zodpovedáme za to, že dnes na Blízkom východe je nejaký vojenský konflikt? No určite za toto nezodpovedáme. A preto mi dovolte, aby som urobil nasledujúce vyhlásenie. Považujem list v takomto období z dielne Európskej komisie za absolútne nenáležitý. Dokonca by som povedal absolútne nekorektný voči Slovenskej republike. Mohol by som použiť aj silnejšie výrazy, ale zdržím sa. Tak my, čo reagujeme na svinstvá, ktoré napáchal prezident Zelenský a chránime občanov Slovenska, tak tam máte človeka, ktorý urobil celej Európe zlé. A tomu sa vypisujú milostné listy. Ja odmietam tento politický milenecký vzťah Uršuly von der Leyen a prezidenta Zelenského, ktorý poškodzuje Slovenskú republiku. V mene čoho? Chcete, pani predsednička, ovplyvniť situáciu na Slovensku tým, že necháte nás zhoršovať situáciu? Veď stačí jedna jediná vec. Pošlite rovnaký list výhražný, ako ste poslali nám, pani predsednička Európskej komisie. Pošlite takýto list pánovi prezidentovi Ukrajiny, pánovi Zelenskému. A máte 1000 dôvodov takýto list poslať. Európska únia vrátane 90 miliardovej pôžičky, ktorá sa teraz procesuje, už poslala na Ukrajinu 300 miliárd eur na podporu Ukrajiny. Nehovoriac o tom, koľko členské krajiny na bilaterálnej báze tejto krajine pomohli. To naozaj nemáme právo žiadať od Európskej komisie, aby prinútila prezidenta Zelenského, ktorý bez peňazí Európskej únie sa nepohne, aby pán prezident Zelenský sa konečne uráčil a pustil nejaký inšpekčný tím, ktorý sa má pozrieť, v akom stave ten ropovod je. Pani predsednička Európskej komisie, pýtam sa to smrteľne vážne. Ste tak neschopná, celá Európska komisia? A naozaj už nikto nebere vážne? Že nie ste schopní vybaviť ani inšpekčný tím 3 alebo 4 ľudí, ktorí sa pôjdu pozrieť na ten ropovod? Alebo to robíte úmyselne po dohode s prezidentom Zelenským? A poviem presvedčenie, že ste dohodnutá s prezidentom Zelenským na tomto postupe. Neverím, že Európska únia nemá nástroje na prezidenta Zelenského, aby umožnil zistiť, v akom stave je ropovodu Družba, aby umožnil poskytnutie technických kapacít, ktoré my ponúkame na opravu tohto ropovodu, a aby umožnil financovanie tejto opravy z finančných prostriedkov Európskej únie, pretože Európska únia ponúka financovanie tejto opravy. Prečo prezident Zelenský ani komisia sa nevedia dohodnúť na tom, že tento tím bude zostavený okrem iného, nech sú tam aj európski experti, aj z expertov zo Slovenska a z Maďarska. Veď po technickej stránke my asi najlepšie vieme, naši ľudia, alebo ten ropovod je technicky rovnaký, v akom stave to poškodenie je, alebo nie je. Hovoríme o tom, že človeka, ktorý vyhodil Nord Stream do vzduchu, ktorý zastavil plyn, ktorý zastavil ropu, chceme privítať v Európskej únii. Vy si vôbec uvedomujete, dámy a páni, v Európskej únii, koho to voláte za rokovací stôl? Ak sa správa dnes tak, ako sa správa, ako sa bude správať ako prezident krajiny, ktorá bude členským štátom Európskej únie? A čo by vám povie to, čo povedal Viktorovi Orbánovi, ak nedostane to, čo si bude pýtať? A čo keď pošle svojich spolupracovníkov, aby svoje vyhrážky rozšírili na členov našich rodín, ako sa to stalo v prípade Viktora Orbána? Alebo čo keď nám povie, čo tak rád hovorí, pozor,
Ja mám jediný armádu, ktorá je schopná bojovať. Mám tu vojakov, ktorí vedia používať zbrane. Hráme hru, ktorá je neuveriteľne nebezpečná. Preto oficiálne otvorene opätovne žiadame predsedničku Európskej komisie. Berúc do úvahy tento nehorázny, vydieracký list z Európskej komisie. Aby rovnaký list napísali teraz prezidentovi. Počuli ste jeho vyjadrenia oficiálne? Zelenský tvrdí, on si neželá obnovenie ropovodu Družba. To hovorí Zelenský oficiálne. Tak o čom sa mám s ním rozprávať, keď on sám tvrdí, že to nechce? Jediný, kto ho môže prinútiť, je Európska komisia. Európska komisia sa však zdá, že to nechce.